A keď analyzuješ Kazov príbeh, uvedomíš si, ako veľmi sa podobá príbehu Eddieho v Stranger Things. Kaz bol bojovník najvyššej úrovne. Obľúbený, charizmatický a prakticky nezabudnutelný. Bol to najväčší hrdina, akého mohol Vexna stretnúť. A keď videl jeho schopnosti, silu a prítomnosť, vedel, že ho musí urobiť svojou pravou rukou. Vecna mu dokonca vytvoril supermocný meč. Kazov meč. Vedomú a nebezpečnú zbraň, ktorá by sa mohla obrátiť proti komukoľvek. A presne to sa aj stalo. Časom mu meč začal našepkávať, že Vecna ho už nepotrebuje, že on je lepší, že ho jedného dňa odhodia. Kaz podľahol tej manipulácii. Vstúpil do Vecnovho kráľovstva, odsekol mu ruku, vytrhol mu oko. A začala sa jedna z najepickejších bitiek v lore. Obaja zmizli z roviny, na ktorej boli. A o nejaký čas sa Kaz vrátil ako upírsky bojovník. Jeden z najmocnejších bytostí vôbec. Ako si môžete všimnúť, je tu veľa vecí, ktoré sa spájajú s príbehom Eddieho v Stranger Things. Eddie bol úplný profesionál v Dungeons and Dragons. V Hawkins bol jedným z najmocnejších bojovníkov. Vždy bol charizmatický a všetci ho mali radi. Bol taký odvážny, že sa obetoval, aby prilákal netopiere zo sveta na ruby. Obetoval svoj život pre ostatných, čo z neho urobilo hrdinu pre mnohých. A verte mi, Vexna si to všimol. Našiel bojovníka tak verného, že dokonca obetoval svoj vlastný život. A tu prichádza teória, prečo sa vráti v 5. sérii. Eddie sa naozaj vráti, ale ako temný šampión Vecnu.